Dnešné ráno urobím prechádzku po vlastne hlavnom areáli Siam Royal View. Takto vzadu vidíte, tam je more, takže toto je prvý rad víl. A po pravej strane máme druhý rad víl, ktoré v podstate sú z jednej a z druhej strany majú cestu. Takže to sú také najviac exponované. Vidíte, stále je tu stavebný ruch, buď sa niečo opravuje, alebo sa niečo stáva nové. Tu je to vidieť napríklad tu napravo, keďže je to uzatvorené, tak ide nová stavba. Tu je ešte jeden prázdny pozemok, hlavný. Tieto pozemky tu na pravej strane sú voľné na predaj. Aj tam vzadu. V podstate, keď vidíte niečo voľné, tak je to na predaj. Sú tu krásne vily. Niektoré sú už pospájané, napríklad ako tieto dve. To vidíte, to je jeden spoločný dom. V podstate sú to 3 unity. 1, 2, 3. Tu vidíte, tu je niečo na predaj tiež z tých vil. Niečo sa predáva, niečo sa stáva. Tu napríklad vidíte, sú možné aj trojposchodové vily. To je najväčšia výška, ktorá je tu povolená. Napríklad táto, pozrite sa, to má až 3 poschodia. Samozrejme, k tomu taký menší bazén. Toto je Little Sunshine, ten hotel, ktorý som už v minulom videu spomínal. Toho pána zo Švajčiarska. Tu má také sedenie, k tomu má parkovisko. A keď ideme ďalej znova, tu vidíme z tejto strany voľné pozemky. Tu sa už buduje nová vila. Veľká, alebo to vidíte, to je prepospájané, myslím, že 2 alebo až 3 pozemky, ktoré sú normálne na predaj na jednotlivé vily. Je to tu fakt veľké, keď sa človek na to pozrie, ale pri tom ruch je to malý, lebo fakt v tých vilkách väčšinou bývajú rodinky. Toto vidíte, tu sa buduje nová vila. Vypadá to také jednoduché, ale v podstate to odliata betónová kostra, ktorá sa vyplňa. To je ten pozemok, o ktorom som hovoril, že sa tu stáva teraz. No, tu sa stáva ďalšia vila v prvom rade. Takže vidíte, aj po rokoch je tu stále záujem o to, aby si tu ľudia niečo kupovali a budovali, takže určite z ekonomickej stránky to má veľký význam. Ja mám k tomu všetky podklady a je to určite výborná investícia. Hlavne ide o to, že v rámci vily budete vlastniť aj pozemok rovno pri mori, čo je abnormalita, v podstate veľmi zložitá vec pri mori bývať. Pri mori mať pozemok po vlastníctve. Tu sú tie stredné vilky ešte, niektoré. Niektoré sú úplne také jednoduché, lebo tie sa stavali na začiatku, napríklad jak táto, ešte tam nemá ani, tam má terasku hore, keď vidíte. No a prichádzame vlastne k beach baru. Tam je more. Tu už, ako som hovoril, každé ráno upratujú ľudia. Tu je beach bar. Ahoj, Savary Crab. Tu je hlavný bazén, more. Hlavný bazén. Tu je také zázemie. Parking. Vrátime sa do tejto ľavej strany a v podstate prejdeme touto strednou cestou a potom ešte jedna cesta je úplne pod lesom, kde je ďalší rad víl. Toto je zátoka, sa volá, že Blue Heaven Bay. Podľa toho to je aj názov celého. Tam je taká svoja pláž, jedna. Tu vidíte, tu je táto časť, ako tu vidíte, bude do budúcna zachovaná ako park. Takže nebude sa zastavovať.
Vzadu vidíte už ďalší rad víl, pekné trojposchodové. Všetky tie trojposchodové majú veľmi dobré ekonomické čísla, lebo keď už stávate, už to jedno poschodie nestojí toľko moc peňazí a má to fakt vážne potom zaujímavé čísla na prenájom. Tu potom vlastne vidíme tie stredné vily po pravej strane a po ľavej strane už je nový rad víl, a ktorý má krásny výhľad smerom na také jazero. Pôvodne to bol golfový taký ako areál, ale prerobilo sa to na takú oddychovú zónu. Je tam frisbee. Je to veľmi pekné. Ja si myslím osobne, že tie výlky smerom na to jazero, ktoré som spomínal po ľavej strane, je veľmi zaujímavé. Kvôli tomu aj výhľad a hlavne, keď si zoberiete súkromie, lebo v podstate iba z tejto ľavej strany je niekto, kto vám môže nejako pozerať, ale z druhej strany už v podstate ste súkromie. Vidíte, tu je to vidieť. Takže z druhej strany máte výhľad priamo kvázi na ten jak park s jazerom. Veľmi zaujímavé. Táto ľavá strana mne sa osobne najviac páči. Tu vidíme tie stredné pozemky, ktoré sú ešte voľné. Vidíte, že sú tu viaceré architektonické možnosti, že môžete postaviť ten balistyle strechu. Tu je, vidíte, rovnú strechu. Takže ono sú tu fakt viaceré možnosti. Aj tu vidíte takú veľkú vilu, ktorá sa troška odlišuje od ostatných. Napríklad toto má jeden pán z Čiech, túto vilu. Krásna, obrovská do U, s veľkým bazénom v strede, a je to na predaj. Je to môj osobný kamarát, takže ak by niekto mal záujem, môžeme to s ním celé doriešiť. A k tomu je táto veľká vila, čo je tu jediná. A potom je tu táto druhá vila a to je všetko spolu na predaj. Samozrejme s velikánskym pozemkom. Krásna vila. Tu vidíme stredné pozemky. Tu vidíme ešte ďalší voľný pozemok a tam vidíte vzadu, zavlažuje sa to územie, vlastne tie jazierka s tými malinkými ostrovčekami. Samozrejme o to sa stále niekto stará. No. Tento rad má aj takéto výlky. Vidíte, že má to, každá izba má vlastný balkónik. Aj tak sa to dá postaviť. Sú tu veľmi rôzne variácie. Záleží, kto si čo vyberie. Takže, aby ste mali fakt vážne taký prehľad, tak vám to takto zavesíme na náš YouTube kanál. A v rámci toho si to vždycky budete môcť pozrieť. Tu máme. Týmto pádom sa dostávame na začiatok cesty. Tu sú voľné pozemky. A tu keď vidíte, je nový spôsob vlastne stavania pozemkov, čo je fakt tiež veľmi ekonomicky výhodný. Môžete postaviť dvojvilu, kvázi jak u nás sa stavajú radovky, takže dve vily opreté o seba. Každá má prízemie a poschodie a dáva to fakt, čo sa týka z ekonomiky, veľmi dobré čísla. Toto je prístup vlastne do celého areálu z tejto strany. A tam napravo už vidíte tú pravú časť, čo som vám ukazoval. Tam je hotel Marina Sand. A tu sú tie výlky a tá druhá časť. No. A toto vám chcem ešte ukázať, aby ste vedeli, že takto podľa mňa je to najlepšie postaviť. Najlepšie. Podľa mňa. Každý nech si vyberie ekonomicky a je aj prakticky a vychádza to za super cenu. To budete vlastniť aj pozemok a dve vily. Najlepšie sa nájsť buď sám, že financie alebo s nejakým parťákom a postaviť si dva takéto výlky vedľa seba
Každá má svoj bazénik, keď chcete, alebo urobí sa spoločný bazénik. A je to veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé, čo sa týka využitia. Jednoduché. Vidíte, tam hore sa akurát niekto odčekoval. A preto som išiel sem dopredu, aby ste mali možnosť vidieť rozostávanú tú dvojvilu. Ako hovorím, klasika, betónová nejaká kostra, odliaz z betónu a vymurovaná kvádrami alebo nejakými ich materiálmi. Takže toto je taká posledná vec, čo som vám chcel ukázať. A tuto z tejto strany už nemusíme ísť, je tam ďalší rad víl, ale to takto zbadáte z tejto strany. Tu je pozemok samozrejme voľný na odpredaj. A takto vám ukážem vlastne ako vypadá to jazierko s takými zátokami a samozrejme môžete prejsť aj bosou nohou, ale to iba pre hráčov, ktorí hrajú ten frisbee. Takže takto. Takto to tu vidíte. Tu sú tie vilky, z druhej strany bazéniky a tuto napravo, táto rad týchto pozemkov je pripravený na tie dvojvilky. Nachystané projekty, stačí len začať stavať. Takže keď vidíte, že už vlastne tento areál, keď sa dostávajú tieto vilky, bude plný. A už sa viac stavať nebude. Takže ďakujem, že nás sledujete na našej stránke www.pattajalp.com alebo na Instagrame alebo na Facebooku Pattaya Luxury Properties. Ja som Roman Hivňák, som konateľ firmy, majiteľ a budem veľmi rád, keď sa mi ozvete a budeme spolu komunikovať a budeme vysvetľovať, čo zaujímavé predávame. Nie len tu na Koh Changu, ale aj hlavne v Pattaji. Ďakujem. Dobrý, chcel som vám ešte ukázať v rámci projektu Sayonara na Koh Changu dve možnosti. Táto možnosť po pravej strane sú naplánované trojposchodové vily s krásnym výhľadom na jazierko a až ďalej, až na more. A v tejto druhej časti, tuto ako vidíte pri tejto okružnej cestičke, je asi 13 pozemkov, kde sa dajú postaviť dvojvily. Každá tá dvojvílka, každá z tých viliek má dve spálne a jednu spoločenskú miestnosť s bazénikom samostatne a z druhej časti zas takisto dve spálne a bazénik a tým pádom sa to perfektne prenajíma, lebo najľahšie sa podľa mňa prenajímajú dve spálne plus spoločenská miestnosť s bazénikom. Takže z ekonomického hľadiska je to veľmi výhodná vec a krásny výhľad na jazierko pešou nohou 100 metrov k moru. Takže toto vám ešte chcel som ukázať. Ďakujem a pozerajte na nás. Dá sa tu chodiť iba na povolenie a tu vidíte prvý hotel, alebo respektíve druhý v poradí postavený, Marina Sands. Veľmi dobre im to tu funguje, pekné izby. Určite vám to ešte ukážem na našej webovej stránke, ale dá sa to aj dohľadať. No, takto je tu taký nejaký parking, kruje sa samozrejme obrovská elektrárňa. Musím mi dávať pozor, aby nás tu niekto nezrazil. No, toto je vlastne tá Marina Sands, jedna z novších budov, tam vzadu je druhá budova na bývanie. Napríklad v súčasnosti za plnohodnotný veľký apartmán zaplatíte okolo 60 €, čo je úplne smiešné aj s raňajkami, keďže ste úplne pri mori. Tak to vám tu ešte ukážem, takýto kútik, ktorý tu majú, pretože môžete si požičať nejaké loďky a nejaké kajaky a môžete sa tu ísť ako kajakovať. Ale samozrejme stále sa to dokončuje, stále je to lepšie a lepšie. Toto je detský fitness a
A myslím, že tu bol aj v minulosti detský kútik, ale je tu fitness, crossfit. Takto ináč, to čo vidíte, to boli pôvodné domčeky rybárov, ale zachovali ich v rámci nejakej takej nostalgie alebo komunity. Tu je prístup k tým domčekom. A takto ideme zozadu vlastne k druhej budove Marina Sands. Tuto, keď si pozrete, sú uzavreté také ako raňajkové alebo obedové priestory. Zároveň to môže byť ako aj meeting room. Označenie, jednoduchá komunikácia, tu je bar. Marina bar. Tu máte sedenie. Teraz je to tu také zatiaľ nevyužívané, lebo už je troška mimo sezóny. Ale ukážem vám aj to. A takto keď sa pozrieme, tu je vlastne prístav pre loďky, kde je pekne vidieť, ako to je vybudované. Je to si možné samozrejme dlhodobo prenajímať. Vidíte, že sú tu nejaké loďky a nejaké jachty a katamarany. Samozrejme, toto ako vidíte už bude budúcnosť, lebo už na druhej strane je vidieť, ako sa to začína budovať a ide sa urobiť ďalšia časť tejto maríny, ktorá zlepší fungovanie v tejto lokalite a bude to o moc krajšie, o moc väčšie. Tento stredný pás sa vybere a tým sa zväčší ako marina na veľkú možnosť parkovania tých lodí a samozrejme aj kanál sa prehlbí a všetko to bude o moc krajšie. Začne sa s rekonštrukciou tento rok a malo by sa na budúci rok ukončiť celá tá rekonštrukcia. Takže aj pozemky sa budú predávať tuto v strede, keď vidíte, taký ako ostrovček. Tak na tom ostrovčeku sa budú predávať pozemky, kde budete môcť mať vlastnú vílu. Aj s malým člnkom, dajme tomu, alebo s nejakou menšou jachtičkou a rovno priamo po týchto kanáloch sa dostanete na otvorené more a môžete si tu užívať život ako majiteľ loďky alebo nejakého menšieho člnu, čo je neuveriteľná šanca. A ako vravím, pozemky budete mať vo vlastníctve. Toto je taká raňajkový barík a tak, ktorý sa tu využíva. Ide o to, že tie pozemky, ktoré tu vidíte, kde budete môcť kúpiť si pozemok a postaviť vilu, budú vo vlastníctve. Tak vraciam sa ešte raz k Shambhala Beach Bar, ktorý je tu priamo pred nami. Tu je budova, ktorá je sociálne zázemie. Tu sú súkromné vily a až smerom do konca, ktoré sú priamo pri mori. A veľmi zaujímavá nová lokalita, ktorá sa tu bude tvoriť. A už sa aj tvorí. Je táto po ľavej strane, lebo rovno za touto ľavou stranou sa nachádza kanál, skadiaľ chodia lode. Vlastne je to vpusť mora do tohto územia. A tu sa pokúšal jeden investor postaviť dve vily, aj tu ďalšie mal postaviť, ale v podstate to skončilo, takže možno by sa dalo debatovať aj o kúpe týchto dvoch rozrobených víl, možno iba za cenu pozemku. Lebo majiteľ je stále ten, kto tam bol predtým a má tam nejakú budovu postavenú. Takže aj o tom sa dá debatovať. Tuto za týmto pozemkom, tu je kanál. Nechce sa mi ísť do toho územia, alebo nie je to tam na 100%, aby som si nejako neublížil. Ale vlastne celá táto pravá strana, čo na našej webovej stránke www.pattajalp.com budete vidieť, keď to tam dáme, je do budúcne možná ako rozvojová lokalita. Podľa mňa je to perfektná vec z toho dôvodu, že každý tento pozemok bude mať
vlastne prístup k tomu kanálu a tým pádom aj si môže vytvoriť každá tá vila svoje vlastné mólo, kde by mohla zaparkovať si svoju loď. Nehovorím o tom, že nejakú veľkú, ale takú menšiu po prípade, alebo iba na krátke zastavenie v tom kanáli môže zastaviť aj tá veľká priamo pred vilou, ktorú vlastníte a zároveň ste aj vlastníkom lode. Čo je podľa mňa fantastická vec. No, tu sa pozrieme z druhej strany. Je postavená budova, kde sú vlastne tiež nejaké apartmány. Už vo vlastníctve tu je tá druhá budova apartmánová. Takže je to tu také zaujímavé. Napríklad tu vidíte taký súkromný prístav, ktorý si vytvoril jeden z týchto majiteľov. A v tomto roku 2024 sa chystá kompletná reorganizácia tohto priestoru aj s tými kanálmi. Takže bude vytvorená krásna nová lokalita aj s parkovaním lodí v Marine, ktorú som vám už v minulom videu ukázal. Takže aj toto budeme predávať. Ja si myslím osobne, že je to jedna super vec, super investícia, lebo keďže ešte nie je to tu tak na 100% dokončené, aj ceny za pozemky, aj všetko je určite zaujímavé do budúcna. A tu vlastne táto cesta končí a ona bude pokračovať ďalej a tam budú napravo tie pozemky. Takže plán celej budúcej výstavby aj s pozemkami, to všetko budete mať na našej stránke. Takže keby niekto rozmýšľal nad tým, že bude mať vlastnú vilu a zároveň si bude loďkou chodiť priamo k tej vile a bude mať 100 metrov na pláž, tak to je neuveriteľne zaujímavá lokalita. Ja osobne sám mám záujem si kúpiť tu v tejto lokalite pozemok do budúcna. Rok 2024 začína kompletná rekonštrukcia tohto územia, aj zväčšenie tých kanálov a spevnenie územia, zároveň aj marína sa zväčšuje, takže rok 2025, koniec roku 2025 by to už mohlo tu byť kompletne zrevitalizované. Plány, výmery, parcely, všetko je pripravené. Tá revitalizácia určite prebehne vo veľmi kvalitnom prevedení, lebo samotný Sienna Weave je veľmi, veľmi dobrý developer, skúsený. Nie len urobil tento celý areál, ale takisto zdevelopal jedno obrovské územie na Khao Talo v Pattaji, čo tiež budeme predávať. A samozrejme znova to objavíte na našej stránke www.pattayalp.com.